Zdraví vás Ego, zdravím celé Slovensko, všetkých ľudí, ktorí sa vedia baviť a užívať si svoj život. 15. 16. júna s nami v Piešťanskom kempe Track Arena na Superfeste. Vidíme sa, bude sranda. Leto, slnko, pohoda, ruka hore. Lístky kúpiš za super ceny v Ticket portáli. Uvidíš samozrejme nádherné vytunované draky, 2 zlaté slávice v podobe Tiny, smatanky, budete počuť aj Ivana Mládka, Piešťanské slniečko, k tomu veľa súťaží a my z mokré tričko.